Ahojte priatelia, po dlhšej dobe je tu opäť video. Ako vidíte, sú horúčavy a tie horúčavy si už vyžiadali aj, bohužiaľ, prvé obete. Zomrela jedna sliepočka a bohužiaľ mi zahynul aj jeden zajac. Také horúčavy tu boli, to človek keď bol v robote, tak nedá sa nič robiť. Ale urobil som ako v lani takúto, aspoň takúto ochranu, kým tento orech narastie, tak tam aspoň taký chládok majú, takú pergolu som tam urobil. Ale neviem, či to bolo kvôli tej horúčave, lebo sa tu rozmohol mor nejaký, bohužiaľ. Aj susedovi, on má v tieni zajace a už neviem koľko, 20 mu zomrelo chudákovi, zajacov, susedovi. Chvala Bohu, moje nie, iba ten jeden. No ale že sa tu šíri nejaký mor v tomto okrese. Tak neviem, a on dokonca ešte má aj očkované zajace, takže naozaj neviem, čo to môže byť. No len ku mne, ak to nepríde hlavne. Len bohužiaľ, tieto krásne morky, čo sa mi vyliahli, už je ich len 5. Bolo ich 12, potom len 10 a už ich je len 5. Neviem prečo a im čo sa stalo. Pule. Takže chovy aj radosť, aj starosť. Človek sa to snaží, chová všetko. A potom to takto skončí. Je to človeku veľmi ľúto. Lebo keď sa o to stará každý deň, teší sa z toho, že ak sa to vyliahne, ak to rastie a potom z ničoho nič príde nejaká pliaga. A takto to dopadne. Strašné. Nevadí, nemôžeme sa opúšťať. Taký je chov aj život. Raz sa človeku darí, raz sa nedarí. No dobre, už do stárania. Idem vám ukázať zvieratka. No už je len 5 tých moriek a neviem, že či ešte prežijú všetky, lebo sú také dáke. Aha, aj táto je taká udriemaná dáka. Neviem, čo to je. Ale veľmi som z toho smutný. Veľmi. Tu nám akurát robia asfaltujú cestu, tak je tu húda, smrad. Na grobia. Aspoň tieto liliputky sú pekné, mladé. A sliepočky už. Kohútiky začínajú aj kríkať. Ha ha ha!
A vy čo nejdete vonka? To ste chladku. Aha. Sú celkom pekné. Ahoj, Cecilko. Som natiahal, ak sa hrozno ťahám, bude tu väčší chládok zatiaľ, kým tie stromy narastú. Ak sa tu ťahá. Čokoľu, neboj sa. Pavlovina krásne rastie, susedová. Takže tak priateľne to tu je momentálne. A vy čo, herci malí? Herečky, no vy ste všetko samičky. To je na vás. Vy ste aspoň... To je, aby som zakríkol. Poriadku. No, ich otecko akurát zahynul. Musíte veľa vodičky piť moje. Tak ich dolievam teraz ráno. Samozrejme potom, keď idem do roboty.
o 12. a potom sestra, keď príde z roboty, im dolieva a potom večer. Lebo teraz musia veľa piť. Ahoj, Nikolka. Moja. Aspoň ty si zdravá, chvála Bohu. Čo je moja Nikolka, čo je? Rožky im dá ako nechuť, ja neviem týmto. Všetky majú radi. Tu je ich mama. Teraz týchto horúčavách ani nebudem pripúšťať, lebo to strašné horúčavé duchoty. Radšej na jeseň. To je ich mamička. Nikolka, aj ty pí vodičku, moja. No, musíš piť. Veľa vody. Aj ty. Pozrite sa, tuto musím dať čo dať na tento stromček, aha. Čo to, neviem, čo to, toto. Tento kmeň tak. Ale môžem povedať, že sa pekne tento zmohol. Ako to je. No čo je starý kohút? Si už starý jak inventár. Lietadlo. No, takže tu ostala táto samička, biela. Ale tá ešte nikdy nemala malé. A tento samec. Už mám iba tohto samčeka. No. Tohto mám. Tento mi ostal. Tento chudák Števo. Tak som ho volal Števo. Lebo som ho mal od Števa jedného, vedúceho mojho. Tak. Ten pošol. Takže tak, priatelia. Človek sa z toho teší, ale musí počítať aj s takýmito situáciami. Isto to každý chovateľ zažil, že prišiel o svoje zvieratka. No dobre. Priatelia, skôr ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram a TikTok. Odkazy na ne nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia.